Tak ja som s hudbou aktívne začala, keď som mala 5 rokov. A vtedy som začala chodiť na klavír a úplný počiatok bol, že do škôlky prišiel môj už potom budúci učiteľ a hľadal dieťa, ktoré má sluch. A hľadal to podľa toho, že kto vie nejak zopakovať, vytlieskať rytmus a tak. A vlastne vďaka tomuto činu som začala chodiť na klavír. Lebo moje pôvodné plány boli, že husle alebo tak. A to moja mamina veľmi nechcela. Asi vedela, že aké sú začiatky, keď niekto hrá na slačikové nástroje. Čiže takto som prišla ku klavíru a ešte predtým, než som začala niečo poriadne hovoriť, som už spievala. A vlastne to bolo aj predtým, než som začala chodiť. Ja som mala obľúbenú činnosť, asi ako ročná, dvojročná, sedieť na šerblíku a spievať si. Takže už tam boli náznaky, že sa budem venovať hudbe. A teda tak sa udialo. O pár rokov neskôr som tu. Tak moje štúdium po základnej umeleckej škole pokračovalo na konzervatóriu. Tam som študovala klavír aj kompozíciu a teda mám už aj doktorandský titul. Takže, ale tam som skončila vlastne už len klavír, lebo kompozícia sa až tak nedala súbežne študovať, keďže už to si vyžaduje trošku väčší vklad. Keď som študovala teda ten klavír, tak popri tom som si začala už vymýšľať svoje nejaké skladbičky. Plus som si vždy spievala, to mám teda po babičke. A tým pádom to išlo tak ruka v ruke. A bolo vlastne obdobie môjho života, kedy klasická hudba mi až tak veľa nehovorila, ale hovoril mi veľa hip-hop. A až som mala pocit, že dobre, tak ja budem tancovať a začala som chodiť na breakdance. A aj keď táto hudba ku mne prehovárala nejakým spôsobom a prišlo mi to viac cool, tak som nezotrvala pri tom tanci, ale teda išla som na to konzervatóriu. Ale teda tá klasika mi dala strašne veľa do života, aj do celkového chápania tvorby. A vlastne tvoriť nejakú inú hudbu som začala tiež tak niekedy v období konzervatória, že vtedy začali nejaké moje prvé pesničky vznikať a vznikalo to aj na základe priateľstiev, ktoré som nadväzovala a tak. Vlastne potom mi učarovali aj iné nástroje. A teraz som veľmi vďačná za to, že môžem hrať aj na takú vec, ako je Vocaloid. Teda na to hrám v kapele Quattro Emozione a vďačím vlastne Milošovi Bulíkovi, že to našiel, takýto nástroj a že sa rozhodol, že ja na ňom budem hrať. Tak ja tým, že sa pohybujem v klasickej hudbe úplne od malička, tak som zvyknutá na to, že mi ľudia dávali hranice, že keď študuješ klavír, neštuduj kompozíciu, alebo keď sa venuješ tej klasickej hudbe, nevenuj sa populárnej, musíš si vybrať a tak. A ja som stále cítila, že nemusím, lebo mňa to všetko baví a že tak budem vstávať o hodinu skôr a tak. A naozaj sa to oplatilo, lebo ja reálne stále po tých rokoch, už mi to ľudia prestali hovoriť, už si zvykli, že teda toto som asi ja. Tak ja robím naozaj všetku tú hudbu a som za to rada a zatiaľ som nikdy nemala reálnu situáciu, že áno, musela som si vybrať. Že mám možno niečo, čo uprednostňujem, že niečo, čo ma viac naplňa niekedy, ale potrebujem to doplniť aj tým ostatným. Mala som taký režim svoj, keď som bola aj teraz na vysokej škole, že som chodievala na tú 7, na 8 do školy vždy cvičiť, lebo vtedy tam bolo menej ľudí a bola väčšia šanca, že sa dostanem do triedy. A keď sa mi nechcelo strašne cvičiť tie skladby, ktoré som cvičila každý deň, tak prišlo do mňa taký pretlak, že potrebujem si niečo zahrať, ale no a takto vlastne vznikali všetky moje kompozície vždy. Teda tá populárna hudba dodnes, že je to pre mňa taká sloboda väčšia asi, ako je v tej klasike. No a ako tvoríme s Quattro, tak tam hlavne tvorí Miloš Bulík, ktorého je aj ten projekt, ale ja som teda tiež pre nás napísala jednu vec, respektíve vymyslela tú tému a to už bolo na základe toho, že som s tou kapelou fungovala nejaký čas a páčila sa mi atmosféra tej hudby a zaujímalo ma, že čo do toho viem priniesť ja. A keďže ja som predstaviteľ toho vokálneho v Quattre, jedna z prvých kapiel, z ktorých som hrala, je práve Chick to Chick trio. Vzniklo to ako vokálne trio, je to niečo, čo som vždy chcela, aby... Ja veľmi milujem harmonie
ktoré dokážu vznikať práve hlasom a je to niečo špeciálne, že ten nástroj je v nás a to sa mi vždy veľmi páčilo. Vlastne doteraz inklinujem aj k tomu komponovať týmto spôsobom, že tam písať čo najviac hlasov a také zvláštnosti robiť. Kapela vlastne, v ktorej hrám, je Genius Loci. Potom teda hrám v Quattro Emozione a tiež som nahrala tento rok album s Katarziou, teda vlastne ten jej nový album. Ten bude taký akustický, čiže z toho sa veľmi tiež teším. A potom teda vlastný projekt Chris Cream, druh ojedinelej slobody, ktorú nemám v podstate ani v jednej z tých kapiel, takže tuto si budem naozaj že svojím pánom. No a potom mám klavírne duo Devanas. Tiež sme nahrali už CDčko so súčasnou klavírnou štvoročnou tvorbou a to je niečo, čo ma veľmi baví, lebo mám vedľa seba jednu z mojich najlepších kamarádiek a sedíme za jedným nástrojom. To teda nie je ľahká úloha. Musí to byť človek, ktorý je veľmi blízky a s ktorým mi nevadí vedľa seba sedieť a deliť sa o ten nástroj. Hrať s celou kapelou je také nejaké veselšie. Že proste byť obklopený tými ďalšími muzikantmi a ďalšími nápadmi je niečo, čo dáva aj tak najväčší zmysel a budem sa tešiť, keď budem mať aj ten vlastný projekt takto spravený. Ja som vlastne minulý rok začal spolupracovať s divadlom DPM a je to úplne prvýkrát, kedy som sa dostala k takéto práci. Robíme tam predstavenie Nikdy navždy. Tento rok sa plánuje už ďalšie predstavenie, takže na to sa teším. Na tom už budem robiť aj s Isom Butuan. Takže ďalšia skúsenosť. No a divadlo. Na začiatku vznikla vlastne otázka, že či ja budem reálne aj hrať v tom predstavení, že či tam budem fyzicky, alebo nie. A tým, že to bolo pre mňa úplná prvotina, tak som strašne chcela byť aj pri celom tom procese a že nejak to navnímať. A aj toto bolo super rozhodnutie. No a ja som tam prišla teda s tým, že tak ja som tu Kristína a ja viem hrať na klavír a mám tento Nord nástroj a viem spievať a že to viem teda použiť. No a teraz oni na tých skúškach začali nejak veľa tancovať a ja som bola taká, že ale ja neviem robiť beaty ani nič. Tak som volala Isovi, že či mi vie požičať takú nejakú krabičku a tam na skúškach so slúchadkami som sa na tom učila a snažila som sa tam nájsť nejaký beat a vlastne celé to predstavenie je už toho plné, že nejak som sa naučila na 2 strojoch robiť počas toho skúšania a tak. Aj by som chcela robiť hudbu k filmu, že to ma vždy strašne fascinovalo a vlastne k tej klasickej hudbe sa najviac ľudí dostane práve cez film, že tam sú tie soundtracky a toto, tak vtedy si ľudia hovoria, že áno, že tá klasika je dobrá, není len nudná. Zavolal mi Michal Kaščák, že teda toto, že nejaká plantázia a že či by som do toho išla. A že ja to vlastne som ani vtedy až tak nepoznala, tak som mu povedala, že si to vypočujem a že nech mi zavolá, neviem, za 2 hodiny alebo čo, že nech mám na to nejaký názor. Medzi tým som aj pogooglila, že či k tomu sú noty, tak samozrejme boli iba k tej prvej a boli tak napísané. Čiže vlastne ale prišlo mi to ako super projekt a že strašne by som chcela byť toho súčasťou a už som to nejak tak celé povymýšľala, že dobre, že budeme to vedieť zahrať 4, ale budeme musieť prepísať celé tie noty a ja som teraz vlastne písala aj tú dizertačnú prácu, čiže som vedela, že koľko ja mám času, tak som poprosila svoju tiež jednu z najlepších kamarádiek Haimony Balgavu, že či by mi pomohla s tým prepisom, lebo je to vlastne 10 skladieb a ona má napríklad absolútny sluch, ale trvalo nám to obom rovnako, lebo ako keby rozlíšiť tie syntetické zvuky je trošku náročné, nakoľko sú na nich efekty. Najlepšou voľbou bol Peter Kunzo a potom Majlo Štefaník. Som najradšej, že som sa takto rozhodla, lebo všetko fungovalo medzi nami, každý do toho priniesol ako keby tie svoje prednosti a veľmi sme si pomohli všetci. Potom som sa s Haimony dohodla, že napíšem ešte bonusový track, lebo predsa len bolo by fajn priniesť do tohto projektu ešte aj niečo zo seba viac, takže sme venovali tú skladbu See You Soon, Sunflower Pohode, aby to teda bola dokonalá bodka.